Tak teraz sa určite už začneme baviť o normálnych veciach. Ale, si si nejaká mocistá, nie? Ešte som ti neodhalil moje záložné plány. Ježiš, nerob to! No však akože, dobre, však ja to urobím teda. Má to síce zostať v utajení, ale že si to ty hodím do placu nejaké kľúčové slová. Chrobáky, použite kapesníky a sila vôle. Stačí! Už viem. Fakt? Ježiš, jasné, že nie. Ale aj tak je teraz čas na hostia. Vidíš? Fakt. Peter Kolík! A ja som sa nepripravil, Pako. No nevadí, aj tak to nikdy nerobíš. Ale na budúce už budem ready. Prisahám! Okej, jak povieš. No a my hovoríme ahoj našej budúcnosti hudobného priemyslu. Ale nie ahoj akože s Bohom, že už je to tu vlastne celé ako domrvené, jak staré rohlíky, ale ahoj akože vítame. Však toto som myslela. Jaj? No dobré. A ty, hej, Kolík, vylez. Ahoj. Čau, Peťo. No, Pusiliu, ty si fakt dobrá. Tak dík. Dokonca tak dobrá, že by som ťa mohol zobrať na wrestling. Neskoro! Ale že je to vymakané. Prečo musí taký niekto ako ty chodiť na wrestling? Vieš, kebyže 3, no 4. Takže keď si ich teraz oberieš a títo 7 nakreslia každý kruh, tak ja ho proste urobím dobre. Nie, ja som fakt obklopený samými dobrými hudobníkmi, takže ja ho vlastne urobím najlepšie. A čo to má spoločné s wrestlingom? Pusy, ty veľmi dobre vieš, že ja viem toho fakt veľa. Ale ten wrestling, no ja to, chápeš, na to nemám. Vieš, lebo ja som taký skromný chalan, takže sa aspoň chodím pozerať, lebo ja žijem ako viem. Pravda. Wrestling je strašná namotávka. Z toho sa už nevymotáš. Ale ja sa z toho teraz vymotám. Ohlasujem 4. miesto, kde je tento týždeň Nelly Furtado, James Morrison a ich spoločný počin Broken Strings. Ale potom sa budeme baviť o wrestlingu, dobre? Nie. O gume v trenkách. To je radosť. Ja milujem tieto začiatky, keď môžem ja povedať prvé slovo, takže počúvajte ďalej. Peťo, ty teraz celkom dosť koncertuješ, som počul. Ale samozrejme, vieš, takto ti poviem, že keď si obklopený s samými dobrými hudobníkmi, vlastne tými najlepšími, akože takto, my proste dávame, hej? Skladáme materiál, pohodička, všetko pre fanúšikov, jasnočka. Ja som rád, že robím tú hudbu, že ju môžem robiť, chápeš? No dobré, no, ale pomáhajú ti, ne? No, tak trochu, vlastne, vieš čo, takto, skôr oni ma akože vedia oceniť, vieš, ako mi pomáhajú. A tá spevácka súťaž? Áno, akože, ale to nie je akože tým, že by ma niekto tlačil dopredu, chápeš, alebo naťahoval a čakal, kým zastavím. Ja proste idem ďalej, rozumieš, ja idem sám, lebo si obklopený samými dobrými ľuďmi, že? No, toto máš pravdu. Tak napríklad môj sused, hej, domovník. Fajn chlapík, fajn. Síce akože nemá občas čo do huby, lebo už nevládze upratovať, tak sme mu vyhlasili nedôveru a teraz ho akože nevieme vyštvať z bytu na prízemí. Ale ináč akože on je úplne obyčajný človek. Vieš, jak ja som skromný chalan. Viete, lebo ja... Áno, žiješ ako vieš, to si už povedal. No vidíš, no vieš čo, to bude fakt tým, že ja som akože fakt rád s vami, vieš. Som normálka chalan, normálne, že úplne prirodzený. Akurát, že mám trochu naviac, vieš. Proste niečo ma zozadu nakopne a ja proste idem, chápeš? Aha! Pusiliu, akože aj na teba mám, fakt, akože. Ale ja akože nechcem, vieš, keby som chcel, bož, ty máš takú dobrú riť. Počúvaj, Peťo, nepreháňaš to trochu? Jako sa kontroluj, hej? No počuj, ale ja vieš, ja som taký, že ja hovorím, čo cítim. Akože úplná pohoda, skromný chalan. Vieš, ja viem, že akože nejsom neomylný, ale keď ja... Žiješ ako vieš? Ty vieš povedať niečo iné? Ja, vieš, Pusiliu, Dickman, samými dobrými... No fasa, on skapal! Ale nie, prosím ťa, iba ho treba normálne znova nakopnúť zo zadu. A nebude to takto lepšie, počúvaj. Však tie 3 vety dokola môžem opakovať aj ja. Nie, podľa dohody musí odísť zo štúdia po svojich, dobre? Nemôžeme ho vyniesť zabaleného v koberci. Škoda. Ja, že ho na ulici natiahneme na maximum a chalan vystrelí a poťahne čiaru až tam, odkiaľ prišiel. Nie, pekne ho teraz natiahneš. Dobre. Z teba je tiež pekná nuda. Ináč, čo robí tá Knechtová zase na 3? Však bola prvá! Neviem, asi zaváhala baba. Alebo jej tiež dochádza motorček. No, už by to malo ísť. tak to spusti.
Wow, tak takéto publiku som fakt nečakala, akože naozaj, ježiš, toto je super, som obklopený samými tými perfektnými Si istý, ľuďmi, že lebo si ho som spustil skromný chalan, správne? Povedz mi ja to akože, mám čo rád, sa dá na čaute. naťahovaní Ježiš, kolíka to je pokaziť, fajn, ale to není, á? akože ja by som nejako, ja som normálne... Som akože dementný, že neviem natiahnuť jedné pokazané hodinky, no, ale alebo čo? fakt, ja nikdy nerobím okolo muziky veľkú vedu, ja jednoducho... Žiješ ako vieš? A ako viete? Tipli sme si. Ježiš, vy ste fakt v pohode, vy dvaja, vás mám fakt akože rád. Počujete, nechcete ísť ku mne do týmu, ja vyhľadám výnimočných ľudí, vyhľadávam, vieš, Dickman, ty si akože ty mi budeš písať texty a Pussy, ty mi budeš masírovať chrbát a ego. Tak to si vyhod z hlavy, môj zlatý, dobre? Dickman síce nemá takú charizmu ako ty, ale aspoň sa neopakuje jak debil, že? No, Správne. debil. No škoda, no ale veď mne keď teraz akože konečne ide ten strojček, jak má, rozumieš, tak asi vypustím niečo ďalšie do sveta normálne, že... Dickman, tak počuj, toto sa ti podarilo. Ale ako, normálne som to natiahol najlepšie ako viem. Fakt, dobre sa ti to podarilo, vieš, lebo ja žijem zase ako... A po vlastných! A na vrátnici sa odpíš, nech tu není bordel. Jasné, okej, aj tak mám pocit, že som fakt povedal, čo som mohol, takže super. Majte sa radi a dúfam, že sa vidíme na nejakom super koncerte. To si píš. A teraz čaru von, môj zlatý! A Lady Gaga. Jasné, ona to vie najlepšie, fakt, akože Lady Gaga, bože, tá má takú riť. Komediant 1.